Potom našli sme objekt prázdny s kolegyňou, alebo s kolegom, alebo s priateľkou. To je jedno. No to je vypletané, tieto časti. Až tam šuchotalo nejaký človek, tu asi beha, čo nás hľadá. Čo to sa zvuky? Či hmyz nejaký rapavý hmyz, haló? Malo by sa tu nachádzať niečo dosť zaujímavé. To zistíme, až keď to nájdeme. Toto je ono, to zaujímavé. Je to skúmal. Asi nie. Toto je čo? To bol sprhy. Patrne z toho pohľadu je to miliónna letný kamerový systém. Ešte jedno údajne tu je, ale není. Asi. Potom. Našli si ďalší? A tu? Nie na čo pozrieť. Taký žár, hľadno, že započuli, ale nevieme, kde to je. Toto tu je také zaujímavé. Plno vecí. Krijakých. Čačaných. Tu je podľa, tu pôjdem potom, tuto som chcel ísť pozrieť si. Ale zistím, kde je pár. Haló? Kde to pípa, Duričian? Haló? Nie je to pokoje skúmavať, Duričian. Môže, že to je v podzemí byť. Skôr by som tam. Ani nie. Peckové. Toto je pekná miestnosť. Nepleť sa mi sem. To je taká príjemná vôňa. Tu je zateká z nebeských brán. Tam to je celé také... O poschodie vyššie ešte? Jaj. Tak poď. Tam zajde káde. Takže pozrieť ešte, nechcem natáčať túto osobu, ktorá so mnou je. Pre istotu. Ruším zatiaľ. No opatrne, lebo tu je veľmi vidieť zvonka. Tu je úplne vidieť zvonka, ty kokso, vnúka pekne pohyb. Haló? Nové televízory. Dosť mám úplne nové. Krásne. Tuto sa asi ide tam hore. Na strechu sa dá ísť. Tu je tá hala pekná. Vymakaná. Tu je ako dusno. Sa si premietalo, aby si aj niečo. Boli asi tie projektory. Tu vyzerá z tieto okienka. Na čo iné by to dolu. Taký divný prístroj toto. Schody dáte, ja to nie sú schody, koľko to... Čo je? A tu sú to vodáky, čo? To sú nejaké zvláštne prístroje. A toto sú také, neviem, materiál. Páky, boli elektromotory tam namontované, tí už sú preč. Vyzerá to zaujímavo. To je nejaká divná časť. Je to dosť možné. Počkaj na ťa.
Haló. Kotolňová časť. Upratovačka. Tu je taký veľký nádobník na vodičku. Víči. Tu sú elektrické veci. To je asi brat, takto spával kedysi. Je to tu hrozne, to je pravda. A začal som na srati trošku spať. A tu už sú nejaké hravúrdy. Aj tu je nejakých chemikálií. A nejakých vecí v regáloch. Sklad. Kurvenie. Chyba. A. Oh my god, fuj. Vidíš to, nosí to. Mikroskopy. Také mačky. Aj tam. Kopyto nejaké tuto vidím. Tu je nejaké kopyto. A to sú tie malé embria prasce. A to čo je tiež? Fuj, toto je nechutné. Vidieť, toto je... Och. Toto je hrozne nechutné. A niekedy toto vidím. Ty kokos. To je humus. Sú nejaké prázdne bumble a prístroje, kukurička. Tu je čo? Sú také... Je tu divný smrad, už ozaj to je extrém chemikálií, kadečoho. Neviem prezrieť ešte tieto oblasti. Tento spodok je zvláštny, ľudia. Fúj, to je kentus. Sú fotografie nejakých künzízak. Oh my god, extrém. Také vírusy tu na vzduchu normálne. Ty kokos. Fotografie asi ľudí, čo kedy si zamestnaní boli. Chladničke ešte kadečo. Ani chytať neviem, bojím tu chytať tie veci. Tam sú na tie zrkadielka, či sklíčka mikroskopové, ako nejaké vzorky asi. To už je asi prázdne. Tu sú nejaké chemikálios opäť. Hlavne tá jedna časť bola taká nechutná. Fuj, to bolo hnusné. OK, čus. Ešte sme tu našli niečo. Som odložil aj gimbal, ale idem ho vyberať. Čo tu je? Fuj, to vyzerá hrozne. Krásne, ale zároveň hrozne malé prasce. Ty kokos, zalia tu tam taký tekutiny. Humus. Kdejakých blbostí tu má hočo. Fuj. To bolo ozaj, to je ozaj nechutné.
sa robili také divné testy, ozaj. Desivé, také hnusné, také ani dýchať do človek nechce. Ten puch. Ďalšia časť. Fúha, pavučina. Skladka niečoho. Tu je dobrý smrad, to je risk. Ističe hore. Ďalšie. Aha, debil. Jaké skúmavky, blbosti, že čo tu skorávalo v tomto. Neviem, čo to je hnus. Mikrovlnná práčka, tak ona. Ďalšie kadečo. Súčástky. Niečo už prázdno. Či tu je teplo.